Jo, zdravím vás všetkých, guys. Vítajte pri našom druhom videu. My sme Vajčovskí Fagani a vítame vás pri ďalšom druhom videu. No, môžem to teraz povedať, ja snáď, neviem sa. No, dneska ideme na Hanice, kde je taký opustený hotel a ideme ho preskúmať, snáď to bude dobré a jak to bude zamknuté, tak po ceste sem sme našli takú jednu chatku a Martin, vieš, čo asi nás čaká? Presne tak, dneska nás čaká Urbex, dámy a páni. Preskúmavačka presne tak, momentálne sa nachádzame pri jazere, to je náš štart. Sme momentálne na bicykloch, máme tu samozrejme výbavu a my sa vidíme už pri hoteli. Čaute. Takže dámy a páni, sme za chvíľu pri hoteli, to ho môžete vidieť v pozadí. Sme tu s Matušom. Teraz ideme asi hentam na tie chatky. Niekde tam. Takže za chvíľu sa vidíme, jo. Čaute. Takže ľudia, vítajte, sme tu. Sme tu pri Urbexe. To sú chatky. Idem tam prvý. Čo je? Vidíte, bordel úplne, kámo. Úplne bordel. Takže momentálne sme tu pri týchto chatkách. Ideme niečo urobiť a ideme tam. Takže sme tu. Kde je nám mohol si naša naša? Pohodičke. Kámo, tu sú ešte postele. Ty vole, to je hodne nestabilné. Kámo, bacha na klince, vole. Bacha na všetko. Pani to pomáha. Kámo, to je kúpeľňa. Ty vole, celé rozdrbané. Ty kokos, kúpeľňa. Ale dobre by to tu bolo ako. Kámo. Škoda, že to skrakovalo, alebo neviem, čo to stalo. Úplne brutál, bro. Všetko rozdrbané. Čo ti drbe? Skla nasratého, ty vole. Kámo, hardbook. Ty vole. Ty kokos. Ty kokos, kam to dá? A radšej som skoro ani nebol, hej? Dobre, poďme ďalej. Tie ostatné chatky budú asi také isté, či? Poďme asi tiež. Tu sa asi nedostaneme. Dostaneš. Poď. Kámo, to je moc prehýty. Skús. Ty vole. Ty vole. Dobre, pani. Keďže máš vekarničku snad. Jo, mám. Kámo, sa celý čas nezastačal. Kámo, chodil som. Nechoď. Nesmiem vyrábať ruch. Kúpeľňa. Pozor. Ty vole. Ja teraz natočím už hotel. Také ľudia. Takže sú tam nejakí ľudia. Nejaké detisko dole. Takže neviem, že jak to bude vyzerať. Sorry, že sa to trasie, ale kračam. Takže bohužiaľ. Momentálne sa blížime k hotelu. Takže let's fucking go. Takže sme pri hoteli, guys. Ideme hore schodami. Prečo 3 metra odtedy odtedy. Kokos. To je rozdrbané všetko, bro. Takže tu je wellness. Ticho, buď. Takže nachádzame sa v wellnesse. Wellness, kamo, bazén, výrivka je tam vzadu, ty vole. Ticho. Kamo, počuj. Normálne praska tá voda, ty vole. Normálne počuj tu kapkajúcu vodu. Hej. Kámo. Schody, ty vole. Chod tam dole, však tam zaberí z dole kamery. Dobre. Guys. Výrivka. Normálne, vole. Diery v zemi, ty kokos. Strop v prdeli. Normálne, ty vole. Kámo. Ty kokos. Tak tebe drbe.
Matúš. Tak toto je chvíľky creepy, kámo. Takže mám baterku. Ty vole. Čo ti je? Ty... Tak toto je iný level. Hoši. Ty vole. Zapni si baterku, lebo nič nevidno. Hoši. Dáme pani, je toto hrozne veľké. Takže to tu nejdeme ani celé preskúmavať, lebo... Lebo ono je to hrozne veľké, ono to má že 3 poschodia. Čelovky, hej. Dáme pani, má to že 3 poschodia, takže to by sme to boli že do zajtra, lebo je to hrozne veľké. Dáme pani. To je vonku vlastne druhý východ. Ty kakas. Bro. Nie, to je východ. Dobre, ideme si dať čelovky. Dáme pani, ideme si dať okuliare, rukavice a ideme na to. Ideme vonku, vystrojili sme sa. Samozrejme baterka, všetko, čo má byť. Ideme sa presunúť priamo do hotela. To sme boli vlastne... Tak vlastne vstupujeme do hotela. Fuj, kamo, normálne odsrniek hovno, ty vole. Kamo, to je tu úplne upratané. Keď som tu bol naposledy, to bol aký bordel. Takže sú tu aj zvierací kamaráti. Ako môžete vidieť, teraz sme niečo ako na recepcii. Tady. To je nejaká baba. Neukazuj sa. Dobre, poj. Výťah. Výťah. To je vole. OK. Počkaj. Tu sú izby, to je prvé poschodie. Ticho. Komplet, bro. Kompletka. Ty vole. Celé roztrpané. To je balkón, to sú všetko izby do toho. Všetko izby. Preboha, toľko peniazy, ty vole, fuč. Ty vole, toto stalo milióny, kámo. Čo? Ježíš, tu už sme hore. Toto sú tie, bože, tu sme boli, to si pamätám. To sú tie úplne také tie vrchné VIP izby, mi sa zdá. Toto. Ty vole.
výhľad daj, kamo. To sú také tie, bože, povalové, alebo také niečo. To je povala a neviem, že to asi izby, alebo neviem čo, kamo. No, to bude asi izba, keď je tu balkón, hej. Ty vole. Čo ti dáva? Zasadli nevysoko, kamo. Ty vole, sa mnou droplo. Kamo, to je nestabilná, že prdel. Dobre, poj. Ty vole. Dobre, ideme ďalej. Ty ticho, preboha. Ty strašne trieskaš. Dobre. Dobre, ideme hore. Posledné poschodie, vlastne tretie. Takže let's go. Ty kokos. Čo má to, bro? Si sa zbláznil, ne? Kámo. Tmavé jak prdel. Ty vole. Ty kokos. Vole. Úplne tmavé, kámo. Ideme semka. Kámo, normálne. Diery v zemi, ty kokos. Aha, my sme sa na vrchnom poschodí úplne, ako môžete vidieť. Toto sú tie zelené izby. Vlastne. Každé, vidíš to ešte lak. Normálne zachovali. Vole, hezky. Dámy a páni. Real life, kámo. Nič. Ešte nie. Takto sme vysoko, kámo. Sme na najvyššom poschodí. Už sa nedá ísť vyššie. Čo na to? Tu je čo vlastne? Semka, tu je výťah, či? Tu je výťah, kámo. Sejole. Ty kokos. Tak to je brutálov. Čo ti dáva? Tu je vlastne koniec výťahu, kámo. To je úplne schrachované, kámo. To sú normálne, to je miliónový hotel, kamarát. Ty vole. Ešte je tam niekde sklep, no tak. Neviem, môžeme sa... No tam sú vlastne tie sauny, takže... Či... A je to reštaurácia? Reštaurácia, neviem, či je tu reštaurácia. Dobre. Ty chceš urobiť, že? Ja som na 15. Čo vieš, že my som nazvala, no môžeme si to príde na hore. Dobre. Takže tak. Kámo. Ty vole, som sa tak dostal, že... Ty si debil. Ty kokos, tebe trpe. To ešte uvidíme. Tu sme neboli. Neviem, čo to bude. A ty si vám Chudia si tam sa rozdelíme. čo? Chudia si tam sa rozdelíme. Tuto. Čo? Ale normálne omietka urobená, ty kokos. Ale nič, vole. Nič, ty vole. Kámo. Ty kokos. Som sa tu mi asi tá recepcia. No ja si kúkam. na strechu, ty vole. No na strechu sa dajú, vole. Ale takomu to nejdem riskovať, že to je úplne nestabilné, ty kokos.
Ok, dáme pani. Takže momentálne sme asi u konca, alebo neviem. Myslím si, že to hlavné sme videli určite, ako ste mohli vidieť. Samozrejme, nebojte sa, kúkli máme len preto, aby nám nebola zima. Ale nie. Samozrejme, ako sme hovorili, keď dáme fakt, že tých do roka 100 odoperateľov, čo si myslím, že bude fakt, že zázrak, tak sa naozaj odhalíme a budeme mať videa už normálne. Samozrejme, blížia sa nám obidvom narodeniny, takže nové výstroj, všetko, budú lepšie videá. Niekedy za chvíľu, asi tak. Áno, takže lepšia kvalita, nebojte sa. Lepšia kvalita, všetko, takže budeme sa zdokonalovať. No a... Len by som chcel podotknúť. Na takýchto objektoch, prosím, nikdy nič nekradnite, ani neničte to tu. Samozrejme, ničoho sme sa nechytali, absolútne. Ani... Maximálne sme to nachodili, nič sme nerobili. Takže absolútny poriadok. Prišli sme sa len poobzerať, popreskúmavať. A to je všetko. Prišli sme Nič viac, kam to je všadisko. Mohli by sme ísť, že ste semka vonku asi. To sme Takže... No dáme pani, toto je normálny labyrint. Čo? To je tu labyrint, dáme pani. Pozrite, čo je tam dole? Tu sú tie hlasy, ale čo to je? Jaké? Počkaj, cítil. Tu znižený. Dobre, chod tam. Či? Alebo ešte poj. Tu sme boli vlastne. To normálne, to je blízko, kamo. Tu normálne všetko toto. Čo ti dáva? Ty vole. Tu sú všade bobky od crniek, kamo. Normálne tu zvieratá berú jak vlastne domov, ty kokos. Kokos, ale... Normálne. Ja sa čutujem, ale... Odkiaľ sa zobrali tie diery v zemi, kam to tu kradne niekto od trúby, akože vodové? Alebo kedy, ty kokos. Bacha, sklo. Sklo, chápem. Ty vole. Sme vlastne vonku, vybité skla, všetko. Ty kokos. Ty vole. Čo bohu? To sú všade, kamo. Chodíte sa... Takže tu sme vlastne zase v tom... Au. Zase v tom wellnesse vlastne. No dobre, poďme naspäť. Kde sme ešte neboli? Ja neviem ani. Sme to nejak rýchlo prišli. Neviem, či tu je sklep. Toto je sklep. Wellness. Ty vole, poď tam. Ty vole tam. Ty vole. To je tu čo, kamo, nejaká šachta, ty vole, či čo? To tiež to skončí, to je slepé, kamo. Nechceli tu robiť dieťa? Ja neviem, ale to je... Nie. Martin. Tam je niečo zabetonované. Tam vzadu je niečo. Aha, to je normálne zabetonované, kamo. Vole, nič. Ale vôbec sa to tu neozýva, kamo. To je stereo, ty vole. Asi to je veľmi zvukové. A to bolo divné, že je nejak zvukopesné. Dobre, poďme tými schodami naspäť. Týmito. Kráčaš, prosím ťa. Kam tu sú normálne, že pokrnuté truby, ty vole, alebo čo? Normálne pokrnuté truby, či čo, ty vole? Povedne, že sa čo to pokrnuté. Vážne, prosím, poď, aké podýchnič. Dobre, poďme.
popcorn, ty vole. Čo tu robí popcorn, kámo? Neboj. Terasa. Ty vole. Ty kokos. To nejaké deti. Kamaráti, sme doma aj na streche. Sme sa dali zúbali na strechu, kámo. No veď na tú strechu sa dá ísť, som tam. Ale ja som išiel, myslel poschodia, či nie toto je to poschodie, presne tu. Ideme tam? Nie, na strechu ti šibe. Sa prepadneš, je to pevné? Ja som na účky. No tak skús. Natáčaš, nie? Kde máš kameru? No ako nie. Natáčaj. Potrebujeme tie zábery, to nemôžeš len začať. Celé natáčať. Dobre, let's go. Martin, v noci mi toto bolo fantastické. No, to teda je. A tu už boli. To už sme boli, no. Tak ja neviem, nie sú ešte nejaké že schody dole, alebo tak. Vážne, mohli úplne dole. Ale kde úplne dole? Nie sú schody dole už. A toto je čo? Ty vole, som sa dosrala. Ten vietor, kámo. Vidíš, to nie je. Ty kokos. Rebrík v kámo. Pri rebrík. Tu sme tu zase. Kde je pri rebrík? Tam tabučka tu teda. Budeme si to bude. Dobre. OK guys, takže ja si myslím, že z hotela by to bolo všetko, pretože už tu nie sú žiadne ďalšie poschodia a nie sú tu žiadne ďalšie poschodia, takže myslím si, že fakt, že už sme to všetko preskúmali od A po Z. A ja si myslím, že teraz by sme mohli ísť okolie hotela preskúmať dozadu aj do zahrady, takže ideme ďalej. Že nie one. Sme tu pri bazénu zase znovu. Ja tu sme neboli, tu z garáže, ale... Ale neboli sme úplne tam hlboko. My sme boli len tak. Ty vole. Tam nám je kapla rovno tá voda. Ja som sa dosral. Kámo, to je jak v jaskyni, kokos. Normálne kvaple, ty. Normálne kvaple, kámo, všetko, vole. Aha. Ja tu bol som všetko už. Trošku parkouristický. Aby sme nemuseli ísť na okolo. Kámo, ale proste bazén, bordel. Ty vole, všetko. Takže jo, dámy a páni, ďakujeme fakt, že krásne, že ste si pozreli toto celé video až do konca, teda dúfam. Samozrejme, obidvaja vás pozdravujeme. A rád by som povedal, nikdy nič nekradnite ani neničte v takýchto opustených priestoroch, lebo je to nelegálne a jak niekto vlastne, tak to nemusí byť pre neho príjemné. Samozrejme, ale akože, ako hovoríme, išli sme sa tu iba pozrieť. Naozaj nerobil som žiadne medzipauzy na videu, ani nič, je to od konca, od A po Z natočené celé toto video, takže nič sme nekradli, ani nič nerobili. Naozaj to, čo ste videli vo videu, to vlastne, to ako keby to sme robili, takže naozaj nemusíte sa báť. Dúfam, že sa vám to páčilo, samozrejme, ak sa vám tvorba páčila,
podporte nás lajkom a nezabudnite zanechať aj odber. Takže ďakujeme a vidíme sa pri ďalšom Urbexe, pri ďalšej preskúmačke v Byči, pri psychiatrickej liečebňa. Čaute. Pani, sú tam bicykle živé a zdravé. Juchu. Chvála Bohu. No sme sa bali, že nám niekto čorne. Máme iba jeden zámok na 2, kamo. Ale chvála Bohu, takže let's go. Takže Matúš, ako hodnotíš dnešný Urbex? No, mňa to strašne bavilo a možno tento kanál nebude až tak moc o bicykloch, ale o Urbexe, lebo... Ale sme na bajkoch, takže to je hlavné. No, samozrejme, bez bicyklov neexistuje svet, bro. To stále budem na bicykloch a... Takže, a tešíš sa na bičiu? Na čo? Na bičiu sa tešíš? Áno. Snaď dáme tých 100 odberateľov. A kebyže tak aj bez toho, ale... Kamarát, jak dáme 100 odberateľov, mňa odstrelí na mesiac, bro. Kámo, to je tak veľa pre nás, lebo 100 ochotných ľudí, ktorí si snáď nerobia z nás prdel. Hej, vole. Takže... Kámo, my to robíme tak, či tak pre prdel, takže... Takže, ako ste počuli, 100 odberateľov a Byča psychiatrická liečebňa. Let's go!